Nazdar, nazdar, pozdravujem opäť z Dubravky, tentokrát takej chladnej, uzimenej Dubravky. Ja som si povedal, že urobím zase nejaký výber, tentokrát troch produktov, ktoré ti pomôžu práve v tomto zimnom období udržať ťa samozrejme v teple. Ešte samozrejme tieto produkty, ktoré ti teraz ukážem záujmu, tak pod video dávam linky, takže jedným klikom sa vieš presne presmerovať na tento konkrétny produkt. Samozrejme na všetky tieto produkty ti funguje zľavový kód Kopackovo, takže kľudne ho aplikuj. Dnes som si vybral práve tieto tri produkty, keď ťa zaujíma tento formát, že chceš vidieť ďalšie moje tipy, ako prežiť zimu, hoď like, hoď odber, aby ti samozrejme to video neušlo. A ja teda začnem týmto, čo mám v rukách, a možno by som začal termooblečením. Termooblečenie je veľmi, ale veľmi dôležité, pretože udržuje teplo, odvetráva, alebo teda odvádza pot. A ja tu mám teda produkt Nike s technológiou teda Dryfit. Cenovka tohto trička začína okolo 25 eur, ak sa nemýlim. Taktiež dokážeš kúpiť v rôznych farbách. Ja väčšinou vždycky beriem tie čierne, pretože nechcem si ho zašpiniť. A samozrejme na čierne nie je nič vidno. Takže ja sa idem teda obetovať pre vás vonku. Je dobrých 5 stupňov, ale čo pre vás neurobím. Trošku pritúhuje, dúfam, že mi toto pomôže. Ako som hovoril, je to produkt s technológiou Dryfit, mám dlhé rukávy. Tak to nejak vyzerá. Ako není to presne to termooblečenie, ktoré sa na teba hneď nacucne, je to také, nazvime to také voľnejšie, však to uvidíš. Poprosím trošku súkromia. No, tak. Mám to na sebe. Vyzerá to dobre. Ako som hovoril, nie je to úplne ten materiál, ktorý sa na teba nejako nacucne. Je cítiť, že niekde je voľnejší, niekde není. Ale musím uznať, že je veľmi príjemný. V podstate nič mi neprekáža, nič mi nevadí. Ešte môžem sa ukázať odzadu. A už cítim, ako vytváram teplo v sebe. Ak to porovnám s tým klasickým tričkom, tak tu už cítim, že je to OK. Samozrejme, týto teplo musíš nejako vytvárať, takže najväčší efekt bude mať, keď v podstate sa rozhýbeš, budeš behať a telo samozrejme zahreješ. Tým, že ja tu furt mávam rukami a veci tomu podobné, moc tomu nepomáham, ale aj keď robím tak málo, cítim, že proste není mi taká zima, hej? A keďže som hovoril o technológii Dryfit, tak samozrejme to, čo vypotíš, malo by ísť von. A nebude ti to plantať na chrbte ako nejaké bavlnené tričko, hej? Dobre, toto je prvá vec, ktorú by som určite odporúčal. Ak ste nie fanúšikom Nike, sú dispozície Adidas, sú Pumy, sú ďalšie a ďalšie značky. Ja sa teda posúvam postupne ďalej. Toto je ďalší produkt, ktorý určite odporúčim. Je to síce toto, ja to vyberiem, sú to rukavice. Sú to nie brankárske, ale hradské rukavice. Tak ich môžem pred vami pekne rozbaliť. Takto zabalené. Hradské rukavice sú jedny podľa mňa z tých najpotrebnejších vecí. Ak nepoužívaš hradské, tak určite budeš používať klasické, ale pokiaľ by si chcel práve tie hradské, ja som vybral tieto. Tuto rukavice 11 Team Sports a Puma, znova, vieš ich kúpiť ako Nike, vieš ich kúpiť ako Adidas. Cenovka týchto je trošku vyššia, myslím si, že okolo 29 eur to tam bolo. Dajú sa kúpiť aj za 15, za 20, ale pokiaľ by si chcel práve tieto, tak nič ti samozrejme v tom nebráni. Sú dispozícii vo veľkosti SML, XL, ja mám tú ruku takú trošku bežný človek, možno trošku väčšiu. Zobral som L-ko, aj keď si myslím, že aj keby zobrajem M-ko alebo XL-ko, neurobím žiadny problém, pretože tá rukavica je viac menej taká elastická, sami môžete vidieť. Dám si aj tú druhú, veľmi príjemná. Výhodou práve týchto hradských rukavíc je znova to obopnutie ruky. Nachádza sa tu aj gumička, ktorá nedovolí, aby trebárs nejaký sneh sa ti dostal pod tú ručičku. Zároveň veľký benefit tých hradských rukavíc je toto. Ten grip neslúži na to, aby si bol brankár, ale hlavne na to, pokiaľ hráš zápasy, napríklad ideš hodiť out. Ja tu mám loptu Ilonu Team Sports, ktorá je už napitá vodou. Sú tu aj tie granule. A sami môžete počuť, že a možno aj vidieť, že tá lopta, ak prešmikuje, tak prešmikuje úplne, že málo. Samozrejme, keby je lopta suchá, rovnako už aj moja ruka, tak v podstate ten grip funguje pomaly ako u brankárskych rukavíc. Keďže zimné obdobie je spojené práve s vodou, so snehom, tak najviac ich budeš mať asi v tomto stave. Ale môžete vidieť, že tú loptu mi nejako nezošmikuje, takže budeš hádzať auty, není problém. Dobre, poďme na poslednú vec, tretiu vec, ktorú som vybral práve do tohto videa. A to je
Znova, jedna z vecí, ktorú určite využiješ, hlavne možno aj tej zimnej príprave, a to je prekrytie úst. Takže asi viete, o čom sa budeme baviť. Budeme sa baviť o nákrčníku. A teoreticky to môžem spraviť v rukaviciach, aby ste videli, že s tými rukavicami nemám žiadne obmedzenia. A mám nákrčník Nike. Volá sa Shield Phenom Neck Warmer. A tento vychádzal okolo 25 eur. Samozrejme, tie správne ceny, ako ste zvyknutí, budem dávať dole. A nachádza sa teda v takomto balení. Ja osobne nákrčníky si veľmi idem, pretože fakt je to jedna z vecí, ktorú extrémne využiješ. Ja som si vybral veľkosť LXL s tým, že tu môžeš vidieť 4, akým to môžeš nosiť. Môžeš to nosiť čisto na krku, alebo keď treba, tak zakrieš si ním ústa. Ja to dám dole, ale ešte predtým, ako to dám dole, takto vyzerá ten nákrčník z boku, s tým, že tu môžete vidieť práve tie prieduchy na to, aby si mohol plnohodnotne dýchať. Takže toto je z druhej strany a ja to dám teraz dole. Mám ho prevlečený, už tá prvá fáza je jasná, zakrytie toho krku. Je veľmi príjemný a už aj cítim, že niečo mi tu pekne hreje. A tá druhá fáza je samozrejme nasadiť si ho. Čiže nejak takto. Sami môžete vidieť môj frňák, nos a tu sú niekde ústa. Takže ten prietok z toho studeného vzduchu nebude taký veľký, ako keď dýcháš teda klasicky ústami, hej? Ešte veľkou výhodou práve tohto nákrčníka je, že proste keď s ním behaš, tak nemá tendenciu ti padať z úst. Toto keď si už dám na seba, tak už cítim, ako môj frňák ten nákrčník drží tak, aby jednoducho nepadol. Ale nie sú to žiadne nejaké extra gumičky, ktoré by ťa zbytočne škrtili, proste takto to dáš a ideš. Takže toto sú 3 produkty, ktoré by som ti určite odporúčil. A ak chceš vidieť ďalšie 3, ktoré by som ti mohol odporúčať, tak nezabudni olajkovať toto video, nech viem, že je o to záujem. A my sa vidíme teda pri ďalších videách. Prajem teda pekný deň. OK, čau. Držte sa.